Počas niekoľkých júlových dní sa nádherné prostredie Jasenskej doliny stalo miestom prestížnych FIS pretekov v lyžovaní na tráve, ktorých otvárací ceremoniál za účasti mnohých ľudí prebehol na Divadelnom námestí. Začínali sme teda detskými kategóriami, ktoré tu mali prípravný kemp, na konci ktorého mali FISové preteky v troch disciplínach gymkana, čo je, bol prakticky obdoba zimného ski crossu, a potom v disciplínach obrovský slalom a slalom. No a dnes začíname ich staršími kolegami, to znamená juniormi a dospelými v troch disciplínach, respektíve štyroch alpskej kombinácii v Super G, obraku a slalome. Čo sa týka spomínaných detských kategórií, na trávnatých svahoch Jasenskej doliny sa predstavilo viac ako 60 pretekárov a zhruba 40 pretekárov sa predstavilo v kategórii juniorov a dospelých. Do Turca prišli pretekári zo 7 krajín. Naša reprezentácia slovenská, česká, nemecká, rakúska, talianská, švajčiarska, švédska a japonská. Aj medzi tými deťmi tu boli pretekári, ktorí sa umiestňujú na prvých pozíciách, vrátane našich pretekárov Jakub Vitek, ten vyhral prakticky všetky disciplíny. Jakub, Matej Vitek, jeho brat. A čo sa týka dospelých, samozrejme máme tu české pretekárky, ktoré sa umiestňujú na popredných pozíciách, rakúske pretekárky, takisto naša Nikola Fričová z roku 22, víťazka svetového pohára, tá je tu taktiež. V detských kategóriách sme síce mali svoje horúce želieska v ohni, no s výnimkou Mateja Viteka, inak vynikajúcim dievčatám sa na slovenskej pôde nepodarilo podať výkon, aký chceli a na aký mali. V tých starších kategóriách Lívia Lepejová skončila na štvrtých priečkách, Betka ešte za ňou, takže ako tam troštička sme nechytili tú správnu vlnu, ako by som povedal. Je to určite doplnok pre tie detské kategórie aj do zimného lyžovania. Stabilita, koordinácia je jednou zo súčastí lyžovania jednak zimného, ale potom aj toho nášho, takže ja by som povedal, že jednak je to doplnok toho lyžovania. Z druhej strany zase vidíme, ako zimy sú čím ďalej tým slabšie a slabšie, takže hľadajú aj nejakú tú obdobu toho zimného lyžovania v lete. Ľuboš Suchý smutne skonštatoval, že momentálne je na Slovensku záujem o suché lyžovanie slabší. A to aj napriek tomu, že do Jasenskej doliny prišli zástupcovia z viacerých klubov od Bratislavy cez Trenčín, Martin, Brezno či Drozdovo. Veria však, že postupnými krokmi slovenské suché lyžovanie opäť vstane z popola a nadviaže na svoje nie tak dávne časy slávy. Aj vzhľadom k tomu, že nemáme moc zjazdoviek, nás nie je ešte toľko, koľko by sme chceli, ale ja verím, že postupom času sa to zlomí a aj ďalší lyžiari sa k nám pridajú, nakoľko keď si človek príde a pozrie si to podujatie, tak naozaj veľa vecí pochopí a pozrie sa na to inými očami.